aby nám spolu dobre bolo. Podcasty o vzťahoch a o všetkom, čo k ním patrí. Krajinou vzťahov vás bude sprevádzať Denisa Zlevská. Vítajte v ďalšom pokračovaní nášho vzťahováckeho špeciálu pri príležitosti Národného týždňa manželstva. Dnes by som rada hovorila o nebezpečenstve v manželstve, ktoré sa nazýva naše deti. Príchod dieťaťa do rodiny je totiž určite zmenou, ktorá sa dotýka aj našich partnerských vzťahov. Neznášam však k tejto téme tie tragické reči typu to sa ti zmení celý život, všetko sa ti obráti na ruby, to už nebude nikdy ako predtým. Aj my doma aktuálne prežívame, čo je to mať ročné batoľa a áno, priznávam, mnoho vecí je inak ako predtým. Často s mojim manželom hľadáme spôsoby, ako si vytvoriť čas na seba a nezabudnúť aj na nás dvoch. Domnívam sa, že nám je tak, ako si to sami zariadíme. No ale poďme po poriadku. Často sa stáva, že s narodením dieťaťa sa rozohrá v partnerstve akási podivuhodná slučka zaužívaného správania. On sa doma cíti vyčlenený, lebo v centre pozornosti je dieťa, okolo ktorého sa všetko točí. Volá po pozornosti, ktorú predtým mal, hovorí o tom, vyčíta jej, sťažuje sa, hádajú sa. On o nich a ona o deťoch. Ona bojovne argumentuje, prečo to je normálne a prirodzené, čo sa deje. A hovorí, že dieťa je zmena, ktorej sa treba predsa prispôsobiť. Ak toto celé dlhodobo pretrváva, on uniká do práce s cieľom zabezpečiť rodinu. Však zaujímavá motivácia. V nej rastie osamelosť, necíti podporu a preto sa primkne ešte viac k dieťaťu. Pri ňom sa cíti totiž potrebná a dôležitá. Ak sa na starostlivosti o dieťa nepodieľajú obaja rodičia, ona sa stáva odborníčkou na to, čo dieťa potrebuje a dáva mu to patrične najavo. On sa tým cíti ešte viac vyčlenený a uzatvára sa. Takto sa vkráda do partnerstva odsudzenie a často je vyslovená veta: keby sme deti nemali tak, tie deti môžu za. Ak tieto slova zostávajú nevypočuté, partnerské roly sa oslabujú a jediné, čo rastie, je rola rodičovská, kde sa ako tak cítime sebaisto a naplnenie. Na nej potom postavíme náš akože partnerský vzťah a hovoríme si, však neodídem od rodiny, veď už máme spolu deti. Pre istotu volíme radšej spoločné rodinné aktivity, aby náhodou v situácii, keď by sme mohli byť aj sami, problémy nevyplávali na povrch. Takto nalomený vzťah skrýva v sebe veľa nevypovedaných krivd, partnerom chýba podpora a zdieľanie. Chýba spoločná, a nemyslím tým iba sexuálna, ale hlavne citová intimita. Dostávajú sa do krízy a stávajú sa čoraz viac náchylní na neveru. Rastie v nich totiž pochopiteľný hlad po láske. Mirka Gučíková vo svojom článku pre časopis Týždeň s názvom Ako si nezničiť vzťah deťmi spomína psychoterapeuta Andrewa Marshalla. Ten prichádza k tejto téme s revolučnou myšlienkou. No skôr než ju vyslovím, upozorňujem, že sa to možno nebude páčiť každému. Marshall hovorí: uprednostňujte svojho partnera pred deťmi. Alebo skúsim to preformulovať inak. Dajte partnera na prvé miesto vo svojom rebríčku priorít. Že čo to zase hovorím? Skúste sa so mnou nad tým trošku zamyslieť. Základom zdravej rodiny je harmonický vzťah medzi rodičmi. O ten je potrebné sa starať tak, ako o iné vzťahy. Len si uvedome, koľko energie vkladáme do vzťahu s deťmi a trochu to porovnajme. Uznávam, určite kým sú deti malinké, čerpáme zo zásob, ktoré sme si vytvorili pred ich narodením, no je potrebné, ba nutné, tieto zásoby priebežne doplňať. Ak to nerobíme, uškodíme nášmu vzťahu a koniec koncov aj našim deťom. Tie sa totiž učia hlavne nápodobou. Opakujú spôsoby, ako si prejavujeme náklonnosť, ale aj naše stratégie riešenia náročných situácií. Teda na tom, ako sa k sebe vzájomne máme, skutočne záleží. Čo však v praxi znamená uprednostniť partnera pred deťmi? Nebojte sa, neznamená to postaviť partnera na piedestál, ktorému sa budeme kláňať na úkor detí a rodiny. Stačí sa sústrediť na maličkosti, ktoré partnerovi dokazujú, že aj v bežných dňoch naplnených povinnosťami vám na ňom záleží. Je to vlastne o preukazovaní vzájomnej úcty. Ako to aplikovať na úrovni bežného dňa? Chcela by som vám ponúknuť pár nápadov. Skúste napríklad po príchode domov poboskať a objať partnera skôr ako deti. Ak niečo robíte, zastavte sa a venujte svojmu partnerovi chvíľku sústredenej pozornosti. Objímte sa iba tak.
usmejte sa jeden na druhého, poboskajte sa. Hovorte si, ako sa máte radi. Veď si len spomeňme, aký je obvykle pomer vety ľúbim ťa adresovanej našim deťom versus nášmu partnerovi. Pozorne počúvajte svojho partnera, keď vám niečo hovorí a zaujímajte sa o neho. Pýtajte sa doplňujúce otázky k tomu, čo vám hovorí. Buďte na neho zvedaví. Učte deti, aby rešpektovali, ak sa spolu rozprávate alebo čo si riešite. Ak ste na výlete spolu s deťmi, prineste svojom partnerovi nejaký darček, prekvapenie, alebo sa len tak odfoďte a pošlite spoločnú fotku ako milú správu na mobil. Ak si jeden z rodičov potrebuje oddychnúť, pospať, učte deti, aby to rešpektovali a potichu sa pohybovali po byte či dome. Zdieľajte svoje kalendáre a obaja sa snažte zariadiť si čas len pre vás dvoch. Počas neho sa nevenujte ani deťom, ani domácnosti, ale len vám dvom. Ak rodič potrebuje kúsok súkromia či času na seba, doprajte mu ho a učme deti tomu, že každý potrebuje aj svoj čas pre seba či na svoje záľuby. Ocenujte sa navzájom, vyjadrujte jeden druhému komplimenty. Marshall k tejto téme ponúka zaujímavú a vtipnú radu. Ak je niečo dosť dobré pre vaše deti, pravdepodobne je to dosť dobré aj pre vášho partnera. Len si spomeňte na tie chvíle, keď deti pochválite aspoň za snahu upratať, zlepšiť si hodnotenie v škole alebo vycikať sa do nočníka. To isté by sme mali spraviť my pre partnera. Namiesto kritiky, ako zase obliekol dieťa, či brania za samozrejmosť, že je na stole obed, naplnená chladnička, či zaplatené účty. Skúste vyjadriť slova ocenenia za pokrok a úprimnú snahu, čo si zariadiť, zmeniť, vyriešiť. Vyhasnutú iskru obnovte drobnými prekvapeniami a osobnými darčekmi, spoločnými spomienkami, vtipnými historkami z práce alebo detského ihriska, o ktoré sa večer podelíte. Ak sú deti väčšie a je to dostatočne bezpečné, zamykajte si spálňu. Zvláštne? Marshall opisuje takú našu bežnú realitu v tom, že rodičom by ani nenapadlo vstúpiť bez klopania do izieb svojich tínedžerov, ktorí však do rodičovskej spálne chodia bez opýtania. Zaveďte si rituál vďačnosti, ktorý buduje medzi sebou mentalitu dostatku. Pomôže vám nesústrediť sa neustále na to, čo nemáte, alebo čo vám chýba, či čo nie je v poriadku. A koniec koncov, plánujte si sex. Áno, dobre počujete. Ak bude vo vašich životoch to všetko, čo som hovorila pred chvíľou, možno to ani nebude potrebné, keďže bude medzi vami láska, ktorá sa vyjadruje aj túžbou byť sexuálne spolu. Sľúbila som, že ku každej zručnosti, o ktorej budem rozprávať, ponúknem aj nejaké drobné cvičenie. Tento raz to bude skôr výzva. Skúste tieto rady aplikovať do života a uvidíte, ako sa medzi vami zmení atmosféra a emocionálne ladenie. A ak by ste mali chuť sa v týchto zručnostiach zlepšiť alebo sa inšpirovať zaujímavými nápadmi alebo sa spolu len tak dobre zabaviť, je tu naša hra Duet, ktorá je skvelým pomocníkom do každého počasia. Nájdete ju v e-shope na našom webe vzťahovo.sk. Držím nám palce, aby sme svoju každodennosť prežívali skutočne vo dvojici. A prečo? Lebo na vzťahoch záleží. Ahojte. Krajinou vzťahov vás prevádzala Denisa Zleuská. Aby nám spolu dobre bolo.